Dobrý. Dobrý. Mal by to byť aj Bottas za chvíľku. Pozor, ešte prestať. Však to byl takovej matlák. Však ale to nemôžeš takto prekladať. Vieš čo je ešte úlet? Že vy ste umrčanú Myrtu, alebo respektíve ona je v angličtine tiež nejaká Marta, premenovali na Oršulu. Tu ste akože jak dokázali? Biflomor... Bystrohlav. Slizolin. Nie! Takto sa dám. Ale ako mohol byť? Rozoberáme československý preklad Harryho Pottera. To je večné téma. Aha. To je najhoršia téma. Je, no. Tam je fakla. Berem guidebook. Poďme. Ja hľadám jednu speciálnu vec. To aj tak záleží, že na čo si reálne zvyknutý od začiatku, ak si to To mi jebal topku. Není, v češtine je to strašné. To mi jebal No, topku. ale keby si to prvýkrát... No ja som to práve že asi videl prvýkrát v češtine. Fakt? No jasné. Tak to je cool, že ti to vadí. A my sme traja? 4, Pončo už je na vrchu. A co máš proti českým Bystrozorum? To sú kdo? Bystrozor, to sú tí... To sú tí, čo oné chránili, nie? Nie. Dali ste pík, ten ťažší, či ten bez času? Ja neviem. Aký pík? Šielko, však nech nám povie. A však hore, on už bude tam niekde. A jaký tu je pík? Ja som to ešte ani raz nezapínal, ja neviem, že tu sú nejaké viac modov. No tu je jeden mod, že ťa naháňa taká hmla, a druhý je bez hmly, bez časového limitu. No s hmlou? S hmlou? No jak sme s hmlou, tak to musíme ísť rýchlejšie, no? Nemôžeme sa tu takto vykecávať. Čo máš? Nemusíme. Veď to ide pomaly. Extrémne. Nejde. Dobre. Ide pomaly, ty mne sme na pohodičke utekali. No, pozri, tu si môžeš ešte toto spraviť, pozri. Takto. Opäť aha, ona nepodá ani ruku. Nie, nepodá. Bandáž dole. Kde je bandáž? To tá... Aha, tu je ešte oný, tu je kufer, idem ešte dole. Ičko, trúbka. Kde si trúbka? No tam tebe jebe. Granola bar, let's go. Let's go, Vic. Vy ste sa pekne na mňa vyjebali. Čo? To bolo cool. Dajú do batohu. Nedám, moja trúbka. Kade vlastne ideme? Haló? Takýmto tempom, keď ideme tej hmle, tak sme dobrí. Ale tá hmla ide pomaly extrémne, veď tu môžeme ešte kempovať. Môžeme si dať dole, môžeme si dať kopárky. Nás vľúdol dole na lá, keď sme išli normálne. Tak ale ľuda je spomalená. Už zeleno. A ľuda je spomalená, a ty si ešte spomalenejší, takže ako... Dobre, ja lezem. Čo? To sa nevylezem. Jebu na to. Boha, ja som zabudol, že sa tu dá šprintovať normálne. Ja som mi jebli. Pončo? Kade si išiel? Idem s tebou. Kurva! Neviem, tu lezem po nejakom kameni, pahorok. Čo to je? Vidíš ten most hore? Vidím nejaký most, no. Ježiš. To je to. Aha, vidím. A tam, aha, tam je oný kufer, idem po neho ešte? Jak chceš. Cukričky. A teraz kade akože mám ísť do prdele? Aha, už ťa asi vidím. Cez ten stĺp si išiel? Ty piču.
Asi nemáš mi ručku podať, čo? Aha, dobre. Nevadí. Ďakujem. Asi zaženiem hlad. Ja ti máš bačok? Kto má bačok? Buď toto alebo Majka. Dobre. Medical route. To mi... Máš miesto, Pončo? Nemám. Preto sa pýtam na bačok. Skúsim to takto ponosiť ešte v rukách. Tak jebem na celý medical route. Chcel som to odniesť. Hani, tuto sme chceli zobrať do tejto hry tvojho Drajo, len sa s nami nehrá. Ale on podľa mňa chytil paniku, že bude musieť liesť po skalách v sandálkach, tak... Tak radšej ani nestreamuje. To si doskočil? Už sa chyť. Ty pičo. To vyzeralo nepríjemne. To nevím, to si musíte vyšiť medzi sebou, kulišci. Asi mu budem musieť zavolať aj tránu. Je to? Čo je to išli? Ja oni už išli, to je to? Klimp 5000 metrov totál. Vidíš ma? Nie? Nie? Ten dement zezeral normálne 30 heribov, sa tak otravil, že normálne 10 minút vypatie, ja ho musím jesť na chrbáte. To mám spadný. To je to ťažké prasa, ten Mike. Tam máte ináč kokos. Kde? Dajte si. Aha, Tu, hore. ja si dám. Konča, ty nechceš? Idem. Jako pokud se nic nezmění, tak v sobotu asi určitě nic nebude, protože má přijít Martin a máme mít večer s čím? Deskovkama. Neviem, to som tak preliezol, lebo som čítal chat. Máš kde ostať tam? No, je tam rebrík, ktorý vedie inde. Normálne mesiac. Normálne mesiac otravený. Když taký som kamarát, tak som ťa podržal. Ale ja už teraz jedna je ten reč. Tebe proste musia odísť všetky tie negatívne... Ráno. Takže môže, jestli uspieš zítra. Tak ja cez víkend aj tak nestreamujem. Takže ja zajtra naposledy streamujem a hoco mi už nachystal program na zajtra. Tak boh vie, či budem vôbec zajtra. A ty si sa bal normálne hmly. No, tak tá hmla... Ale to ide strašne pomaly, že my sme tu hodinu boli včera na jednom kole, ty kokos, a ono to aj tak išlo pomaly. No, dobre. Ja neviem, nás to s ľudou dohnalo dvakrát. Fakt? Akože išli sme pomaly, ale... Lebo som To je haki vždy a čakal na pičoviny budem seteriť Mhm. na one. A tu je aký surov? Čo je? A Co chystáte? Čo? Izoloval som dom. Čo to je? synu, toho si musíš prečítať a potom nemá s tým zakúriť. Dear diary, bad news, the ship captain made the opportunity... A jebem na to. Takto. Ja si dám takýto. Máme miesto v baťohu?
Máme Ja prázdne mám data, jeden. už to nedá. No tak. Ale nebudem to jesť, no, to je pravda, to Dobre. si napadne tam miesečka. To nie, marshmallow to ti zažene veľa hladu. No že práve, vieš to si necháme radšej. Aha, počuť, zebra špeciál. Dobre, idem na to. Čo si tam mal, Pončo? Trúbka. Áno. No, som dúfal, že tá lanterna bude. Aha, nevyzerá vôbec. Geronimo! Ja som zabudol jesť do piči. Ale však ideme asi dole, že? Kde si? Či hore? Dole. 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 To je dobrý, to dostaneš aspoň... To sa dostaneš aspoň taký ven. Jo, to je pravda. Ale zaizolávame môj dom. Lebo mi trošku začal zatekať, tak máme vykopanú jamu 2 metre do hĺbky. Tak to potrebujem ešte rýchlo natrieť takým... Bazény s tým izolujú, tak s takým natierom a potom to ešte nopovou fóliou odizolovať a ešte... Čo tam ideme dávať? Ešte niečo tam ideme dávať. Aj drenážnú hadicu. Aby voda odtekala. Takže celkom dosť toho, no. Pončo? Pončo? Kade si išiel? Aha, aha, tu si. Zablískalo sa. Ináč, ja som sa to spýtať, bola Bratislave to na búrka, normálne to tornádo, normálne to spal ľudí. Spýtať iba, alebo teba zase napúkovali. To hovorili, 10 km Aha, tam sú tie citróny, nechceš na energiu ešte? Kde? Tu. Ako Kajo? Kúkať? Môže byť, že bude. To bude to lenu v tých vedrech. No, to hej. Taká slasť, prenos. Je tam kde ísť? Keď tak tá padne sa na chrbáte. Aha. Čo? Trošku hraje hudba. No netrafte bomby, lebo nás to poodjebalo. Pokúsim sa. Môžem ísť tak do piť. Dobre, tam nejdem. Nový. Kam lezeš? To nevylezeš. Ako? Však som tu. Ale To budilo? to Donny liezol s takým štýlom, že... Však išiel presne za mnou. Ale nešiel za tebou, on išiel hej tam doprava. Však Hej tam sem doprava tam. išiel. Tuto išiel. Tále to liezol, tuto. Za tými osnami. Ja som liezol za tebou, ďakujem. Vyjebaná kokotina. A to čo je? To sú Čeli. včielky? To je včera tu bolo. Áno? To sa... Wi-Fi či ani nebude vedieť. A jak? To jebe? Amio, ja som sa to nevšimol. To vyskočil hore a zase ma to jeblo. Aj jebne. A keď sa k tomu priblížiš. Tum tam tum tum. Špicáky. To sú tí špicáky. A keď sme to hrali prvýkrát s ľudou, tak kde boli špicaté tieto korene? My sme po nich liezli. To asi bola chyba. A počkaj, tu sú aj niečo. Dobrý deň, ladies and gentlemen. I am here. Óóóó. Zeus Spermius. Keď to hráte dvaja, tak je to ľahšie, lebo nemáte tie korene špicaté. Nie. Áno, A ja som, ale to bol podľa mňa len bug. nebol. Aj ja... Umrel. Však tam na tej vyjebanej spičenej skokotine, tade, kde ste vyliezli, lenže ja som tam trafil tú bombu rovno. Lebo mi došla energie. No však mňa to odjebalo tak 3 km do piče. Ale idem. Ja aj tak už nejdem pre teba. Jeb sa na to. Ja som Tarzan.
Ja by som išiel ale pre teba. Jeb sa na Tak to. sa To už ho resneme. nezabe... Ale on už keď je spermia už ho nezabe... Jo, to už ma nemáš ako. Presneš ho. Nie, už keď som kostra, už keď som kostra ma neresneš. A tak to môžeme skapať. Prečo? On proste dal give up. A na čo to budeme hrať? A však veď, Prečo však ho resne? my sme to, Pri ohni. však my sme to s Jajom včera dvaja vyšli hore, však to je pohoda. Ja, vlastne áno, Pri však ohni sa resne. Dobre, kľud. Daj si, Díkaj. daj si jedličko. Zožerem ti to. Ja. Ty by si mi to zažeral aj z ruky. Ty prasek jeden. Mm. Bude sa točiť na mieste? O! Čo to tu? Tu priliezol. Priletel. Tak, ty bebe, tak to nevylezem ani. Čo sa už ako ide Fortnite. Poď preč, nevidím ani Zavadzaj. Ideme hore. Šup. Dobre. Dáne keď prší, no, keď sa to šmíka, vtedy dosť. Nešmíka sa nič. A ty tam ide čo? Niekto tu padne, ajajaj, dovi. Iba! Tudu. Zlomil som si nohy. GG. Ja som rozmýšľal, že by sme išli sem a odtiaľ tam. Aha, tak to by sme mohli, no. Ale jak vidíš na tú lianu druhú. Pončo už je pri ohni, by the way. Normálne. Hovno Hej. je pri ohni. Čak ale nič nenese, nie? Čak, lebo ste ho zobrali. No piči. No piče. Kokos, to už je... Ten tam máš tie karotky, čo môžeš zožrať. Či roty. To mi dá žradlo? Co mi zažej? Či? Aha, trochu, ale... Kade chceš ísť? Počkaj. Tu si celkom ale sťažil, ne? Tak sa tu mějte šmouliti, dobrou noc. Ahoj Ani, dobrú aj tebe. Jo, ty máš takéto lano. Ale to... To sa vlastne nemáš nedať. Tu vidíš na tú vecku? Ešte tam je zelené Snažím miesto? sa, ale nevidím na dňu. Skús vyskočiť. Ale, počkaj, ak to... No, je tam zelené. No, však ale toto máš akú ideálnu cestičku. To ľadové asi tiež forfeitnem hneď zo začiatku. Nechám vás, nech to prejdete a potom sa napojím. Oni tam maturujú na to dvoma kameňmi. No, chod tady to vylezeš. Čakaj, idem ich na chvíľu pozrieť. Vystrel tam niečo. Vy ste kde v piči normálne? Mňa z vás jemne. Keď pôjdeme sem sa dostaň. Kokot, vy ste normálne skauti. Normálne. No však tak choď prvý. Beata. Daj ma to. No tak to sa má. Padli? Tak nie. To si tam nechcel oddychnúť. Skáč, kamarát. Nechcelo ma to tam nechať. A ja nechápem do piči, jak to, že ty si vyšiel hentade a ja nie. Ja som išiel rovno za tebou. Ja som išiel pomedzi tie, ale... No však ja som tady išiel. Že si išiel pomedzi. Nie, on... Zajebala pičoviny. Hej. Jebni to po nich. Počkaj, zistím, kde sú. Počkaj, ja ťa tu hodím. Honím. Jak ho hodím na zem? Čo? Čo kovečkom? No neviem, tam niekde. Vyprávaj. Michaelovičný, vyprávaj, Pončo ti hodí lano.
Jaj? A kde mám ísť? Aha, ty vidíš tú onu, nie? Fléru hen tam, za tebou. No? Čakaj, a Pončo ju tiež vidí. Pončo, skús tu, na tú fléru ísť. Aha, to počkaj, oni sú nejak inak pod tebou. What the fuck. Dobre. Do piči. Na tú modrú, keď sa ti to podarí. Čo teraz oni zapálili. Ale to sa ti nepodarí. To sú niekde. Skúsim to z hentade, no. To asi. Prameny a... Pončo vám dáva lano okolo tej modrej fléry, kde ste hodili. Ale to neviem, či prejde, lebo je priamo nad vami. To nedočáhané. Čo je, aký dynamit? Čo je to? Fulera? No nie. Čo uspí? To čo? Ty zbachyte, čo ti jebe? Vypil som to za vetiska. A kam máme ísť? Ja Vy ste pekne strátení. Však ale kde? Ticho. Ja som dostal. On išiel nejak vnútrom. Vnútrom? Tak poďme Vnútrom? vnútrom. Poďme. Keď sa dá ísť vnútrom, tak poďme vnútrom. No, tade. Vonkom sa nedá ísť ani. Tade niekade išiel. No potom otravený asi nie. Čo ti jebe? Len tam. Mike, čo robíš? Pozeraj, ide oco. Haló? Čo robíš? Prečo to robíš? Ježiš. Kde je? Naľavo choď. Jak sa dá- Na hand skoč a chyť sa. No? Ahoj. Nice. Tento hryb lieti? Ja už som tady to, do piči. No. Intel sa nedalo ísť. To ber ten hryb, ten je dobrý, to Ani- je schod. Niekade... Keď hodíš o stenu, tak sa urobí taký schod. To je to, čo býva v tom ľadovom. Jaj, takže to je jedlo. Ne. To jasné po chalke, kde išiel iba. No a niekade hentade doprava išiel. No nad vami, čo je? Dobre ide, Mike. Tu? Hej, tam sa daj doprava, tam si vieš oddychnúť. Piču. Tam sa A nedá. tuto? Dá, veď tam máš zelené. Veď vidím. Tady sa dá? Dobrý. Odjebem vás z nich. Čo ti poviem? Choď asi hore, nie? Čo ešte len to bedne chcel otvoriť? Kde? Dve bedne. Aha. No, hentú roupu, tých potrebujeme čo najviac do posledného kola. Takže radšej vyjeb ten energetiak do seba, kopni ho a zober to. Tam máš oblečenie. Čo to je? Ja si jebnem energii. Vy ste kade zašli? Do pitia nemám staminu. Dobre sme šli, nie? Neviem. Aha, dobre, už vidíte Ponča. Vidím. No, tak choď. Tam je aj roupa, treba ju zobrať a nemíňať ju do posledného kola. Aha. Tak to idem použiť. Ber to okamžite. Rýchlo! Čak, ale to je kokosné ropy, aha. Ale roupa, Máme- nie To toto. je pičovina. Bože, Aha, Čo? čo? Áno. hen tam vyskoč. No, Šup. a len ty asi nevylezeš, to musí... Ja to dám. Ten... Mm, Kurva. No, tak to je GG. Šup. Chytaj ho. Šup. Pičo. Pičo, Ja mám vole, málo všetkého, tuňa. ja mám zlomené nohy, hladný som.
Len tam máš ďalší. Čo? Tu je. Nebež na ňo. Nemám čo zobrať. OK. Boli hromy? Tu je ešte ony. Hej, kufer, videl som, ale hej, Juj, kufer, daj sem. Prosím ťa, mám žradlo. Vodička? Aj tá je dobrá. Ty koľko tu už... Chceš antidote? Môže proti otrávine, môžeš zažrať. Že 300 čo ti jebe. Čo je 300? Však oni sú, to je to 300 metrov. Oni už neboli ďaleko, oni boli pri tom kufri, čo som ti hovoril, že tam je a ty, že jebeš už na jeho. No tohto majú ešte pekne ďaleko. Čo tu bolo? Sledoval si ich? Však ty. Ale nič to nedalo, keď to mňa reslo? Mhm. Do piče. Lanterna by sa hodila, no. Dúfam, že zomru. A už nerasteme, ne. No kde ste toľko? Haló! Haló, do matky piči. Haló? To je kokot. Št. To si nespravil. Pončo? Žiješ? Jo, totálne jeblo. Však tu zdochnem od hladu, kým vindu. Čo ti jebe? Pomej, vy kotvy! On vraští jak ole. Zomrel, že ho nerastne. Dúfam, že zomrel. Á, už vidím oca. Či? No tak teraz si dobre počkaj. No, není. Skoro, už je ratol si vypol. Dobrý deň. Však asi počkaj, niečo Ha? vy ste dobrí. Ale vy kde ste boli, čo vám jebe? Však, Ale ja som bol dolámaný a potrávený. však ja už zomieram od hladu. Vy kde ste toľko? Tak, A nežaluj. Bude ešte ďalej. Prešiel 50 metrov, dobre, jebem na to. A ty kde si? Vrajím, že prešiel 50 metrov. Do 20 minút, neviem, si to chcem spojím. To by mal byť tá rapka, keď bolo deplenta. Kristina tam stojí. No má by som vieš čo, keby tu bol blesk, No ma by ho jebel. Aj tohto druhého. do píči. Kotva. No nechá. Ja si tam puštím. To je ten, čo skapal ako prvý. A je ten, čo tam stojí Kristina. A hra solo. Do pič. áno. Kade zas išiel? Tak normálne je kokot normálne.
to na resne. Zatretom tá resne možno. Pokiaľ to prejdeme. Celkom závidím, išiel by som si aj ja spraviť jedlo. Jaké jedlo zas? No však keby som mŕtvy. Jak ty. No čo, až chceš, môžeš mi niečo dať, som voľný. Nemám čo. Že aby si nebol tašky. Yes, nech. 3, 2, 1. Tak sa klasne sa. Aha. Myš boka je kokot. Aha. Už počuješ? Aha. Ja, že ti grulí v žalúdku. Bodaj by. Tu kade mám ísť? Do piči. Čo to robí? No to je to. To by to dal zamrazeť. Ajaj. Super. Dobre zamrazeť, dobre zamrazeť. Trošku ma ozjaba. Ne, že ne. Tu fučí. Učí na Maja. Cože? Hončo, prečo hra stalo? Hončo. Prečo ideš ako kot? Jak kokot? Úplne som čakal. Ale ty si nemal žiadne debuffy, Ale- chápeš? Ja, keď sa No, zoberieš celé- sám no, a neviem ani kade, tak vieš no. Ja som mal 10 zlomené, minút, dokým ste sa otrávený. pohli od lietadla do pičí. 10 minút ty kokot hore čakám. Prevod. Čo ti jebe? Kokot 25 minút tam pičuješ, že ti tam ide burka, že kokot nemôžeš nič hrať, potom nejdeš po vodu, ty kokot, jebem sa na to. Jak vydal. Hopa! Kurva! Kurva! Mám piče! Zima! O, tu nie! Tu nie! Tu nie! Kde mám ísť? Kufer. Ja si idem po kufer. To budeme potrebovať, kufer. Toto bude, chat, toto bude klač, kufer, uvidíte. Sledujte. Tam budú strašné veci, čo tam budú pozerať. Hua! Ukáž. No jasné, no jasné. Áno, áno. Aj ten, to budeme pozerať jebem na to. Pipi popo, potrebovať na last kolo. Jasné, toto len trolíme. Akurát, že nemám jedlo. Tam sám zabíja. Neznám to. Rozprávanie ide, no to uver. To je niečo vo vzduchu, to nebude nami. 100%. Opa, už fučí. Nie. Nepočujem ťa, burka je tu. No, skús. No, tak veľmi zle, ale skús. Aha, tu si. Čakaj, ten kufer iba zobrať. Jebe, cukríky. Mám ti odkázať od Ponča, že si homosexuál. To povedal. Počkaj, nerozprávaj nič, ja sa snažím počúvať, čo mi hovorí cez horu. Hovor, Pončo. Po kufor, no.
Nie, že máš ísť pre veci, ktoré sú v batohu. Že to otvorené batohy ešte sú tá vec. Ja som normálne ty kokos pošta. Tichá pošta. Opa. Nie! Dobre, easy. Tu si čupnem. V živote som tak nekoktal, jak dnes si mal trému. Pončo? No, Máš ešte miesto? ja som full aj s batohom. Do piče. Ale zjem to, ak tak. Tak daj si. To nedohodíš asi. Dohodím. Len sa asi odrazí. Tak chytaj ho viac menej od steny, že bude sa odrážať dole asi. Uvidím. Dobre, že? A tu pod nami je ten hríb. Mám ho brať, či jeba na ňo? Ten healovací? Nie, ten, čo sa na ňo postavíš. A mám lanternu, aha. A teraz ideme cez ten čo, stred? Čo si ty včera išiel? No asi hej. Lebo ja ti vravím, že deň predtým, čo sme išli s otcom cez tú jaskyňu, tak tam nebol prechod. No, uvidím však, ak to tu nebude, tak jebať. No však len ti hovorím, že, lebo on mi hovorí, že bolo tam dosť na mrejza, nebolo tam nič. Tak ešte nie sme v tej onej. Fuči! Tam je tu šmika. Ale máme svetlo. A máme aj toto. Aj toto. Kokot. A ja hrám solo do piči. Prírodne sa tam vypráva s duchom. Ale to si robil aj ty to kolo predtým. Vyprával si sa s pojebaným duchom. Čak, ale ty si behol za ním. Jo? Čak si nebol pri mne, keď som... To je true. Prišiel. To je true. Fuči. Jožko, fučík. Po tuto. Ale aspoň boli piskanice dnes. Jo, dnes to bolo super. Akože keby sa mi chcelo strihať celý záznam z toho Fortniteu, tak to by boli klipy ako blázen. O, ty kam ideš? Tam není tma? Oh. Jo. Myslíš, že budú pridávať content do tejto hry? Že keď to prejdeme, takže dajú viac? No, mohli by. Akože má to podľa mňa nábeh, ešte aj to, keď vieš zbierať tu... tie oblečenia. To piče. Tropik, môžeš si pustiť celý 5-hodinový záznam a strihať klipy. The folk arises. Spýtaj sa, že či ide vnútrom, či vonkom. Alebo vieš, jeba na to. Jeba na to, neviem, či tam je prechod ešte. Tam je, už ho vidím. Však ale potrebuješ vidieť, že či je tam diera až hore. Nejdeme sa napapať? Hen tam je stromček s ovocím. Ja si idem dať. Nech ma to neobmedzuje. Maj to piči! Maj to piči! Nekedy. Tak je, a ty si myslíš, že akože tam vylezem? No, tam oddychneš a ideš ďalej. Ale keď pozerám, že... Nie, on nevydychuje. Tady to by sme mohli ísť. Ha? Ja viem, že podobnú. Hen tady vyleze asi len z... No vy dvaja vylezete tam, ale ich spomínam. Kam? Hop! Hej, tam nevylezete, musíte ísť tam, tady to.
Oni by tam vyliezli, oni majú úplne pomoc, ale no. Jaj, a máš fulku? A tebe čo je? Čo potrebuješ? Ne, nič. Nič, ja mám všetko. Ja mám A toto. vieš čo mám? Ja, to mám není všetko. lan... To není lanterna. Vyťahni si lekárničku. Ty čo máš? To je, že kurvina všetko. Vyťahni si lekárničku. Prečo? Však to je cure, akože to je liek na všetko. A Aha. na čo mi bude lekárnička? A čak, a čo ti chýba, veď to sa Len, pýtam. že máš srdce hore. Ale malinké, to mám tak milimeter, 2. Ale má váhu. Počuj, Pončo! Dobre, už mi to dochádzalo. No poď, kde si? Lezen. A to je prečo? Jebe na to. Ja ma tu nechal? No, teraz, áno, teraz. Ešte ti poviem, počkaj, kde to je? Kde to je? Dávaj! A čo chcem vždy skočiť, ty vole. To si skočil. Staje to? Či išiel si? Že hopiky. Dobre, x minus. Chyca. Nie. Minus. Do piče. Lezem, Pončo. Pončo, lezem. Bože, leze. Chvíľku nemám. Ty koko. Vyskoč. A kde je? Mŕtvy? Však už je ticho, tak je mŕtvy. Čo, ale to ešte možno není úplne. Nejdem po baťoch aspoň? Jako X-ko by tam rozjebalo batok, totálne. A nie je v piči! To mám ísť dole? Akože to srdco, možno. Čakaj. Mám ísť dole poň ho? To máme pár sekúnd, hovor. Možno, keby si ho nakrmil, tak mu to akurát vidie, že ten baf Všetko, ja však čakám. Čo ti jebe? To kde... To kde je v piči? Tak to ti jebe. Ale podľa mňa keď ho nakrmíš, tak... A ja mám iba cukríky, to pôjde? No. Oco, daj si cukríky. Počkaj, Dal si mu? Práve Nedá sa ho nakrmiť. počkaj. 4. Takto. Carry X punt. Nie. Keď sa ho nedá nakrmiť. Keď sa ho nedá, tak ho nie je. Daj si to do huby. Ne, prečo si ma proste nezebral na chrbát, nenesol si ma na chrbáte? Ale to by si aj tak zomrel, X-ko, nie? Som Nie, neskapal, to ty zastaví práve že. Nie, Áno, zastaví to. mne to išlo. Ne, zastaví A s tebou- to. Ale s tebou na chrbte by musel zahodiť batón. No, Ale čo, on nemal baťoch. však ale veď buď bude mať teba alebo baťoch. Nie, ty môžeš Áno. niesť človeka s baťohom, keď človek má na sebe ten baťoh, tak ho môžeš niesť, tak ja som tak niesol predtým Majka. Asi kokoček, ale ty si ťažký už tak bez baťohu. Ale nevyliezol by to podľa mňa. Pončo, tam nevylezem. Už znova. A vylezeš, dávaj. Veď sa, skoč tam. Skoč tam. Počkaj, ja... Vidím tú plampu preč. A ja... Nie. Ja potrebujem srdiečko si opraviť. Alebo... Počkaj. Toto si dám. Dobre, to pôjde. A máš ešte plus jeden, či tak? Čo máš damage? Kúsok. Nechcem kvôli tomu obetovať. Neopad, takový tomu. Idem na to, hej? Čak. Hej? Už Chat. odhodlaj. Jeden, druhý chat. Ideme na to, dobre? Pozerajte. Prep, Idem. klipujem. Počkaj. Aha, pozri. Tu doplňam. Dobre, úplne v pohode. Čo? Pončo? A Pončo skočil. Pončo? Kapeš, ale on mu zliezol. Rukou! Najemné. A dostaneme sa asi do tej jaskyne, tak pôjdeme vonkom. Poďme vonkom. Ja som včera klačoval, neboj sa. Dám to znova. Počkaj, čo? Však včera si tu ty zomrel. Kde? No tu, v tomto ľadovom a ešte aj v tom... Ale není pravda. Aha, ale je. Kamo, počuj, ty si ten ľadový ešte ani raz neprešiel. To si druhá vec. Po ľavej strane asi skôr. Dúfam, že dojdeme na okraj mapy. Neznášam túto ľadovú píčovinu. Asi jen tam, ne? Či? Nie je tu?
To je moc, nie? Pončo, hen teraz si mal ísť. Či? Tuto nie? Tam vyvozeš. No, Poviem ti. tam podľa mňa vyvozeš. To počkaj, nechaj ísť ja. No, tu sa dá oddychnúť. No. No ty kokot, tu ak sa mi Á, štom tu to mykne, vyvozeš. tak To som dáš, to v dáš. píči. Prosím ťa, vylez ty. Sandálky sú v pohode. Je. Káže, ponožku treba mať. No čo? Tak to už by sa zjebal dávno, keď mal ponožku. Ty pičo. Prečo som... Ty pičo. Fujavica alebo fujavica aj? Dobre, poď sem. Kam ideš? Dobre, Musíme sa otepliť. počkáme, ale tuto nad nami to asi pôjde, ne? Dobrý lampáš. Tak zapni na lampáš. A ten lampáš nič nerobí, však on ani nehyluje, ani nerobí teplo. Vyvažovalo to Klesalo teplo. ti to? Hej? OK. Hej, klesalo. Čiže si stúplo, kleslo, on to stúpalo rýchlejšie, klesalo. No, buď ty z jasky alebo doľava. Tuto, ne? No, ak sa ty pozeráš. Asi tam. Ja vy nevidíte pingy, že? Nie. Ale to vyzerá cool, no, z tejto strany. Hej, tam by sa mal dostať, bez problémov. Doľava Vacpej. Ježiš. Pončo, chyň ma! Nemám ako. Natyknul. To ma bolelo. Noraj. Ty kula alebo život? Vyber si. Živo. Dobre, tak to dobre robiť. Ide teraz. Tak tebe jebe totálne. Poď dávaj, čakaj, ja som okolo 3 dní. Už idem. Teraz to skipol. Pončo! Teraz to skipol. Pončo! Ja som... Choď! Ideš! Dobre, dovi. Čakaj tam pon nátis, tam moje textúre. Ale veď som sa... Je mŕtvy či nie? Nie, Žije. som sa pripravoval. Len ja nevylezem. Tak ale je tá fujavica, však som sa musel schovať, ne? Čak a ty do toho lezeš. Prepač. Už musíš. Dobre. Už musíš. Je to ľahké s tým batom, že? Niečkom. A ja mám ešte aj oné kameň na srdci, ten čierny tam. Čo mi to uberá ešte menej, za to, že som bol resnutý. Ďakujem. Doľava? O. Úplne doľava. Keď sa Pončo pozerá. Ale dobre, musíte si to hovoriť. Ešte tak povodu. Moje zostará. No ja už som zostarol vlastne. Rozmýšľam, že ti si neprečí psyky. Daj si šumienku. Koľko nám nevyprá. Blížime sa k Smaugovej pustatine. Nedám, lebo už mi je zlé, kokot. Zludatuje. Povedal. Rýchlo, Pončo! Nemám viac. Dobre. Jak zaspamoval ten medzerník. Nevypadá? Strašne som moc nasilný, asi je rozbitý už. Asi tam, čo? Áno. Cez jaskinku a tam pôjdete. Jeb na mňa, nechoď. Je to len pre 4? Hej. Pre 4. Možno sú mody, ja to neviem. Pončo? A tá je to nie? Nie, žiadny modný. Či? Hen tady je bezpečnejšie asi, hej. To máš, no to máš lepšie. Ak som to tam neprecítil. No? Duch. Dobre. Kurva, stráž ma. Už sa zdalo, že to bude easy, ale... Ešte to je kus. Uí. Ty máš nejaké jedlo ešte? Wabaka uí. Môžem pozrieť ten špuntov baťoch. Tak nič. Tak Nič ako dosť. Tam sú len háky a pičovinky. Je tu ešte oné, marshmallow. Ak chceš, daj si ho. To ešte nemám toľko, že by som ho potreboval. OK.
No, nechceme ísť aj to? Čo ja mám? Hej, dobre. Tak divoko fúči, že mi je to isté jedne do nič. Len tam je one. To asi nechceme ísť dole, čo? Ale ešte to prejdeme. Hej. Alebo však ostan tam. A tam je druhý, ďalší. A hen tam je asi aj strom s tým ovocím. Čo to je? Trail mix. Toto asi nie je s ovocím strom. Čo si tam mal? Výpek. Aha, tam je kourž! Už ho vidím. Normálne kourž. Kourž. Peknej rýchy hore. Čo ešte? Už je pohode. Ešte ako... To už vidíš cieľ, tak vieš, kde si. To je koniec Ďalšiu. turistiky. Tu ďalšiu. Asi tá je to. No, ale Tu. táto mapa je zaujímavá. Či? Nie? Včera bola taká ostrá. Aha, asi nie. Cez tých polí. Ešte... Podľa mňa tu na dole a to je to. Nejak. A... Tam je Aha. skoba. Tam je skouba. Ale toto neviem, že či prejdeme. To je, to by som jebal asi na to. Či? To by... To by... Hej? A on tam ide, no. Vyjdeš? A to ja vyjdem tiež? Asi nie. Daj ruku. No však ja nevyjdem ani tu, po tomto. On tam To našiel nevyjdem. spot, tam sa Rýchlo. zastavil až potom Pončo, zastavil. musíš. Nie, on. Čakaj, Počkaj, kde? tam sa Ja ukludni. ten nevidím. Tam sa vykludni, choď pod to, pod ten klik. Poď. Doľa. No to nepôjde. Kde si... Doľa a zo spodu tam vyskoč. Ale pozri, koľko mám stánky. Tak som Tak sa si cítil aj ja napitne, pred... oni. Tak sa najedz. Čo to Hej. čakáš? A ja som to nechcel míňať, do piči. Ale však jedlo bude stále. No, ale už som oný. Bear Grylls. Tam bude si řeky nič. Ale neutekaj, keby náhodou. No, už ma chytaj. Dobre. Tak to si sa rozhodol. Tak to bol zápalka. Vítam. Dobre, dovi. Bye bye. Bolo nám potešenie, čo ideme. Bolo nám potešenie. Solo clutch. Jen to je hlboko. Padol som. Jak to hneď vzdal? Jak to nečakal. Mám to piči. Tam budem v jame sám. Bolo veľmi hlboko. Čo? Ste fučí na vaja. Ach, bože. Toto je easy, tam je tá skoba, to by si mohol. Piči. To som nechcel vyťahnuť. FOMO. Jonathan. Počkaj, to čo máš v tých troch slotoch, tak to sa neráta do závažia? Ráta? Vrátované to, ľahko. Prosím. Dobre.
Ja túto ľadovú najviac neznášam zo všetkých. A tak ona je fajn. Táto ľadová. Ja som ju ani nevyskúšal. Ani oco, už 3 dní po sebe. Neviema. No. Hentam zľava úplne to nebudeš mať jednoduchšie? Úplne? Úplne, že zľava. Pozri, tam je taký svah. Ale neviem. To je čierna zjazdovka. No. Že nie sú hore? Nie ste hore, už je len... Nie sme. No a hentade som to myslel doľava. Tam dole. Či to stade neobehneš. To nebol dobrý choice. To bol dosť dobrý choice. Takže sa potom nedá šlapať. To bude easy clutch. Jebané solo. Asi... Či to je dobré, nie? Solo. Tak ja som povedal. Asi naľavo si to mal jednoduchšie. Nemusíš tu cez tieto kokoty liesť. Len sme stratili podľa mňa strašne veľa vecí, ktoré by sme... Nevadí, dáme si to ako hardcore mod. S vecami to každý vie. V tejto hre momentálne. No. No. Tam na začiatku som sa otrávil, v džungli som sa zjebal a vtedy nemám. Mňa tak nejak dvakrát zajebalo do čierno-čiernej tmy. Počkaj, ty si zase zdochol? Nie. Jak zase. Máš problém? Keby si videli... Ty čo zase jebeš do huby? No, zašumkol. Tak. Kokot. No tak ja si idem... Pán. Ja si idem párky najebať do huby. No, to bolo úplne easy, pozri. Si tu. Dám si čipsiky a povedal som, že nie, idem na to, dám si radšej niečo normálne. Tak si dal rožok. No. Tako aspoň kurasy si mal opiec. Jasné. Pies kúra. To je pol hodinu by varil. Doľava, doľava. No tak nie. Dajú sa minút hotové, čo chceš? Tu 10 minút robíš rožok. Zvolím kúra. Tekol. Čo sa dal zapieť zase. Keď si to musel robiť, tak musel dať druhý. A teraz jeb, bugnutý, zašprajcovaný a už sa nepohneš. Jak včera v tom kufri. To bola dobrá pičovina. Umer. Jonofo. No choď resnúť. Neresuj nás, choď ďalej sám. Poď sám. Do it. A vyhraj to, možno bude táto achievement. Neresne len niektorý? Všetkých. X bude duša. Abo ja pád, tam piči dá. Dobrý. No dobre, tak sa poďme zohriať. Na kalderu. Čo si to zahodil? No bo si nezral jedno, tak to nos. Dobar sa karneško. Čak to nemá váhu samé. Mám to zožrať? No si hej. Čo je tam za kúlu ohnívku? Neviem, ja som včera išiel tou ľavou, to bola pohode, ale môžeme ísť aj tvojou, ak chceš.
zrazu to je iná mapa. Hej. Ja som išiel po inej tej strane. Chalani? Ty kokot. Počujte, mám taký nápad. Haló. Skúsme to zahrať normálne, že všetci štyria spolu. Túto co-op hru. Tady sám za seba kope. No sa pýtaj. Kde si, Pončo? Tak asi ne. Na druhej strane, Wow. Tak. Do piči! Je mi teplo! Zas tak, keď skočím do lavy. Bude ti teplo. Tak keď mi bude len teplo, tak to prežijem. Zlodej vajec, normálne vidím ťa. No, jak to Čo to chalíš do tej hlavy? Jak- Tie vajca, aha. Dobre. Jak sa išiel schovať? Ticho, čo ma prezráža? Snaž sa trochu, ale... No, vítaj. Ja som myslel, že už sa s nami nebavíš. Toto som chcel hrať s tebou, Frame. A ty nikde? No, ty nikde. To je GG. Tu je vajco. Nenapsal si. A ty si napsal? Hral sem rematch, fakt? Ale off-stream, nie? A dneska si hral aj GTAčko. Neby neviac proste. Tu máš vajco isto. Mám vajco kokot, lebo ja viem, že... Poďme tu. To o mne hovorí, že je na vás? Nehovoril, že kade máš, povedal, že je na to? To hovoril na Auleho, to hovoril na Majka. No? Tak když chceš něco hrát, tak musíš napsat ty, ale však ty sa už týždeň nevyprávaš. Oho, to ma healuje, poď sem, poď Ty máš túto lanternu? No nice. Ale čak nepotrebujem. Len Jedla. nesmieš ju dostať pod polovicu, ona sa potom sama dobije. Tak ju vypni. A už ju dojebal. Nie, už sa dobíja. A do toho posledného budeme potrebovať. Ja sa zjebem a bude po nej, no. Kde je Pončo? Ty vole, ale toto je nejaké inakšie ako včera. Loď, ty vole. No, to počkaj, za to mení. Nie. Bye bye! To tak mne je zle. To si nespravil, že nie? Skoro som sa zjebal, ešte tam bola treťa. Som ju tam nevidel, ale... Ja totiž chodím i do práce. A tu si. Ty kokot, jak si tam vyliezol? Cez tento. Nevypadá to taková zábava, tak jak som si myslel. Je to dosť dobré podľa mňa. Skoro som skapal. Pomoc! Tento kameň horí! Daj mi ručku! Daj mi ruku! Horí to tu! Do piče! Oho, Pončovi zhorel ten kameň, on stal na ňom. A kde je on? To jak sa stane dostal, to nemohol prežiť. Pozri!
Nie, že som na ňom? Asi ti nie je teplo, že? Kde? Ja. No nič, my si musíme dať tichý šprint po ohni. A kde to je? No tu ideme. No tak poďme. Rán! A že ty máš lanternu, to nás vylieči. Ale počkaj, veď vydrž! Či to už viac nepôjde? Aha. Horia mi nožky. No poď, lebo nám to tu začne horieť. Je. Dobrý. Kde sú? Vidíš, môj nápad je taký, že ideme tady doľava a tady po. No tak dobré. Skoč. Počkáme na lavu, nech odíde. Tu ide. Si lepší ako ostatní. Ako reálne môžeme ísť aj tadiaľto, keď chceš, ale tam to bude pain. Hej, a není to lepšie tady? Nie, lebo tam to kamene, neviem, sa tam bude dať. To už sa stejne niekde u konce, ne? To sme boli aj včera, my sme už boli v tej poslednej a to veľmi rýchlo sa vie ukončiť, neboj sa. Dovi! Ty si ma sotil? Prečo si ma sotil? Ne. Úplne easy. Čo? On skapal? A to ja s tebou teraz nevindiem? Piču, sťažky! Ži! Oheň, papa. Cinema. To už sa stejne niekde ukoncené, že to asi refoundnú. To si teraz kúpil? No. Čo teraz? Asi toto by som spravil, že? Prečo mi je teplo? Aha! A že... Tak to je pičovina. Jak to sedí? A jak to sedí? Ja som zobral v každej mape, kurva. Mi sa to neodrazilo, chápeš, teda šmyklo. Ja iba pozerám a ty tam oddychuješ v tej červenej vodičke. Ale pozri, jak tam sedíš, to je úlet. Pozri. Kade? Asi tá je to. No, nejak sa mi to tu zohrie do piče. Ty kokot. To už sa drak prebudza. No, drak šmalk. Kamaráde, pošlem ti jeden klip zo včerajška, ťa odjebe normálne. To si nevidel. Hej. Ale len tebe sa nedajú do piči posielať ono, tie klipy do chatu. Kade? Asi hentade. Čakaj, tu sa dám vyššie. Tu si rozložím toto. Nie! A kde je tá lanterna? Počkať. Ty si... To sa nestalo. Tak je náš osud. Ale choď už, však ty ideš vôbec dopredu? Idem, len neviem kade. Sa rozmýšľam. Do piče! Horí to tu. Au! Palia ma nožky. Nožky ma palia. A kde už sú oni? Oni sú už na konci, že?
na konci a Pončo je tak bokom, ale tiež to nemá ďaleko. Takže pohni sa. Lebo má resnú a... Do piči, do piči, do piči, do piči, do piči. Normálne v hlave. No. Teď konc. Piče! Páli to tu všetko. No, ale vidím už cieľ. Vidím už cieľ. Chcete spraviť mi čajík? No. Kde to bolo? Je hen tam. Ja to sem len prepnem a ty tu nedáš. No. No, on si myslí, že som skapal. Ale ja ho prekvapím. Počujem ťa. Aj ťa vidím. Tak, no. Polka života a veľa hladu. No ja viem. Veď to som mal teraz v pláne, no. Do piče. Zase letí. Tady je jeblý, jak to môže furt zapnúť, keď skáčem. Konečne si prežil kolo? Dobrý. Neskapem. Nápravo bol. Nemôžeš. O to čo? Mne sa to buglo? What the fuck? Jaký roštek tam našiel? Neviete o tom, že vy ma proste ťaháte celú hru a ja tu sovku vylezem a poťahám vás. Dobre, dobre, však ja s tým rátam. Nech si môžem ísť parky aspoň spraviť. Ešte mám asi aj parky normálne. Jaké party? To sú také normálne balenie, že parky. Piču, ja som za tebou ani nešiel. Na čo by som chodil za tebou, keď neprežiješ ani kolo? Ty zadržal toho najväčšieho OG, no. No za tebou som išiel, aby som ťa zachránil. Lebo si mal lanternu. No, tým sa nebudeme ani baviť. Ani im to nepripomína. Tí zase budú hulákať. Ty boto, ale niekto mal lanternu, len tak by som chcel podotknúť. Ticho, čo ty sa? Ty si tam ani nešiel. Čo?
No niekto mal lanternu, by som chcel podotknúť, no. Lanternu, jaj, no, mal. Aj roupu. Jemu je. No neviem. Ja by tam neriskoval. Lukáš sa na tých schodoch? Hej. Čo bolo? Čo robí tá Pandorina skrinka? Dá ti to jedlo a dá ti to random veci, napríklad zamrznutie alebo podobné pičoviny. Môžem sa môžem nazerať. Kokot. Čo ti jebe, on prvé kolo dokončil. Konečne. Prosím. Počkať, a máme nejaké jedlo? Tam si mal. Mám, ne? Kde? Tak choď si si brať onu. A to musíš opäť. Tak poď na 4. A to robí viac ti to dáva? 4 tam boli a jak to, že tu... Tak niekto má 2? Ty máš? Aj ty máš? Aha, dobre. Rozmýšľam... Asi aj ja ešte. Neviem, koľko to síce doplňa. No, to je... To je ďura, vieš do čoho? To poznáš už, že? Povedz. Poznáš? Takú ďuru? Takú ďuru? Musíš poznať. Jedávaš kebab? To sú gigantické diery. Jedávaš kebab? Takých sa nepúšťam. Kebab? Tak sa pozri po kebabe, že? Jaj. Kokotiny. Ale ja mám problém. Musím ísť dať variť čaj. Daj si tie parky. Poďme to vyhrať. Prvý na CCDSK, až sa nikomu nepodarí. Fakt? Tu včera vystrali a ani Astatoro to nedali. No, oni... Let's go! Agraelus, my jak sme sa tu zjebali, tak oni boli v tej ľadovej. Ja som to vtedy vypol aj stream, všetko, tak som išiel ich pozerať. A oni asi za 5 minút boli už túto potom, hovorím, že tak oni to jebnú. A potom sa dostali do takej kokotiny, tak hovorím, že čo ti jebe, tak toto minimálne 3 tie háky, čo vystreluješ, potrebuješ na to, aby si to prešiel tam hore. Ale Takže... oni to akože vysrali, oni by to dali. Ja som to kúkal tiež včera po streame. No neviem, či by to dali, tam reálne nebolo kde skočiť. Ale dali by to, len on proste tam dlho stáli a on vyhľadol. Ale on nemal kde skočiť? Hej no. Videl som to. A vieš čo je halus? Že my máme deň 9 a oni mali deň 8. Tak oni išli špát, my máme pomaly. Čakaj, to ti podľa čoho pridáva? Pončo má celkom dobrú cestu. To čo tam je, že x punt? Ty čo tu? Stváraš? Čo tam robíš? Ty štíš? Haló? To je kokot! Jo ti jebe. Bude sa to aspoň dobre rozdívalo. Dobre to bolo, no. Ne, že ne. Toto kolo začne vždycky tak, že úplne to je easy a potom to začne. No. Ide Pončo. Ide Pončo. Tuto je čestka Pončo. To naľavo. A čo máme vlastne, čo máme za itemy? Prosím vás, pekne. Ja mám bandáže, áno. Potrebujeme minimálne 2 tie vystreľovacie háky, máme ich? Pončo má minimálne jeden. A Rachel za to vystravovacie. Do piče chodí X-ko je to. Umriete, tak už aj tak poviem. Čakaj, to nemôžem, chápeš? To je Okej. normálna zdravotná ona. Pomôcka. Zdravot je úplne v píči. Asi.
Ale chápeš, že to nemôžem? Že to zrazu zo mňa vyletí? Len tak? Random? Aha. Dobre. Pixko zletelo. Čo? To je za to, že má furt buzeru, ešte si máš mať normálne one. Čelkou voľný. No poďme, nech sme teda prví na CZS-kách. Počkaj, akože to ešte nikto nespravil? Nie, Agraeus včera s Hajzetom, s Kapesníkom a ešte s niekým sa tu zjebali tiež. Flyganom, tiež im to tam zjebalo. No tak to musíme dať. Hej, s Flyganom, no. Ne. A hneď po nás chvíľku, asi 2 hodiny po nás tu boli. Tuto? Či? No. Ja akože, hej, no. Okej, tuto sa len porozhliadnem. Nie tu? Ideme ešte ďalej. Len tam nevyjdeme, počkaj, poďme, tá je to, Ideme, tá je ideme. to, Počkaj. Tady je to, ale idem ja? Či? neviem, Ty. Kto si? ja. Predstav sa. Vajda. To je bedne. Kde je bedňa? A tu je bedna. Taping? No? No, tak. Tu, priamo predo mnou. A tam není Mike? Ja si nedostanem nás. Mike? Ty kokot. To on nezomrel, že nie? No, mám takého, to sa každá, no. A kde je? Nevidím ho. A on si dal oné. Tu sú dve bedne ináč. Pod tebou sú dve bedne, úplne dole, ale. Vedľa seba dve bedne sú. Víš, jak mám ping? Vidím. Tak tuto sú dve bedne. Hned pod tebou sú. Do piče. Ty nestraš. Taký laser. O, mám grappling hook. Nice. Tak tu šetri, kamarát. Aha, nie, tak to je tá ropa. Dojebal som ťa. Aha. Koľko máš miesta? Tu je Mám- lekárnička. Mám baťoch celý. A 2 ešte normálne. No počkaj, skúsim ako preskočiť bez toho, aby som sa... No to Však je to počkaj, však ja idem tu. To poď sem. A však mi ju hoď, ja ju chytím. On to na mieru. Na mňa. No? Easy. Dobre. A počkaj, No, ale táto sa nejako dostaneme? Aha, čo počuť nad nami. Dobre. Tady je tu ticho, pozri sa. Taký malý zápradok. No, tak tam ti dám. Dobre, tak bolo to te. Ale ťa to depoď to. Au? tam to páli, no. Chyť. No to dosť ďaleko páli. No, Počkaj, kde máš toho? neviem. Na druhej strane. Vylezeš? Ido. Mám ho. Keď padá, chytíš ho, tak mu to je na divič. A keby sme... Tá je to, potrebujeme ísť. Tuto. Pozri. Tuto. Tá je to. A tam niekde sa budeme musieť dostať buď sem, alebo sem, no. A čo keby sme... Alebo, počkať, Sem počkať, potrebuješ my ísť. potrebujeme ísť stade to, na tento ony a tu už vylezeme po tomto. Takže musíme ísť naspäť, musíme ísť tady... O piče! Má to páli na 3 km. Ty si padol? Nepadol. Nie. Že nepadol, ten bod. Ne, videl som padajúce meno, ale vidím ho tu na druhej strane. Máš tam ten klif? Chyť ma! Máš tam ten klif? Dobre, že si to obišiel celé, ale ideme naspäť. Čo? To ti prdel, nie? Čo, tá je to? No tady neprejdeš. Tak máme To tu tam harpu, vyhodíme, tak alebo čo? vystrel, tu ju vystrel. Nemíňajte ju, hen tam ju tá je to potrebujeme ísť, pozri sa, tá je to. Tuto. A tam kam? A potom to cikuliaku hore. To je dobrá, tam kde je X-ko, tady to sa nedostaneme. No však, no veď tade. Neviem prečo išiel len tade. Ale je to asi bezpečnejšie. Som fakt mohol ísť tady to. No. Počkaj, keby som vám ja to hodil lano. Môžeš, to asi, môžeš, však to nevyužijeme asi to lano nejak moc.
Pončo, tu je lano. Pončo, otoč sa. Jakže tu som vyliezol. Ale Musím vrátiť. no nič, dobre, les, nedám ho to, áno. Nedá sa mi toto zaháknuť. Počkaj, už je tu príjme. Ale kade si išiel, Pončo? Tá je to? Tak zo spodu. Že nechce skočiť. Akože úplne zo spodu. Kde? Kaptali? No, ja som sa skoro iba dole, ideme. No teraz hen tam. A tu kade išiel? Gari. Nemáš ho niekde tu. Niekde pod tebou, ale neviem kde. No poď, dáš to. Tu prečo ma Tu prečo ma nezachytilo? Dobrý, tuto, hoj. Synu, Tu som, hajda. tu som, Pončo, už. Ale to však. A čo je to tak komplikovano? On ma hľadal. Aj. Ty tam? No, pokiaľ ma to zachytí. To ti pustíš. No, na to preto nezachytilo, vieš? Hlavím. No, dobre, nice. Nice. Ako nesem nič hovoriť, ale mám tak jednu tretinu jedno. No, ja mám tiež akože dosť. Počkaj, tu sa nám včera zabudil drak? Či vyššie? Nie, Čo sa zabudil dole? Kam chceš ísť to? Asi tuto. Naspäť. Prečo hrá hudba? Ty si tu ešte nebol? Tade? Asi, tade to no. Tade. Alebo použijeme ropu jednu. Teda tú vystreľovaciu. Neviem. Tak je... Ty čo, lezeš dole hlavou? What the fuck? To je do piču? No? Pončo, ale Nie, chytaj... Počkaj. Prečo ma nechytá nikto? Veď ja nemám nič. Ich to kam máme ísť? Tade? Tuto, tuto. Kam? Nevidíš? Vidíš? Dáš to? Dá. Lebo čo je? Ja mám malo, žalúdok malý. Hladný som. Nemám parky. Odtiaľ... No, odtiaľ sem potom. Poď. Poď. Počkaj, navingujem Ponča. OK. No, dobre. Hen tam sa nedie, lebo to je taký, že sa otočíš a ten zhodí dole. Dobre, bežím. Pozor, ide... Počkať! Počkať, čo? Až Dávaj. doskočím. Doskočíš. Dávaj. Dávaj. Uj. No, tak to bolo dobré, ale to je ale... Máne mi špatlo. A teraz kade? Neviem. Kade išiel Pončo? Teraz išiel tu. Tu? Ale dá sa môžeš točiť moc. Aha. No tak idem prvý. Poďte niekto. Neblokuj ma. Počkaj. Tu máte jednu lekárničku, keby som skapal. Ja mám jednu medkit, zober si. Ja mám full. Ja som full. Daj. Aha. Tak ja neviem. Tak na. Poď. Nevyhoď. Nemám. Jakže nemáš? Máš vystrel. Nemám. Leviosa. Lev! Leviosa. Co tam? No a teraz iba otoča tam. Tuto. Leviosa. Počkaj, ja sa ti mám pomôcť. No, tak Nepomôže. nepomôžem, to musíš sám. Ale počkajte, keby tu sa dalo lano, tak vás vyťahneme, len ja nemám. Ale pohode. Ja som to dal. A kade išiel Pončo Počkaj. teraz? Tak ty bebe. Jak tu má na ruku? Dávaj. Hej, nice! Nie. Jo. Nie. Mike, tu. Poď! Dobre. Nepúšťaj sa. Čiže to nejde. Šmýka sa ti ruka. Poďte na kokotina. Nemá sa toľko honiť. Au, horím. Au! No a to sme sa dali ten dostali, ale. Teraz kade? No tak to nevylezem, Pončo. Ja nemám na to žalúdok. Tuto vysteriť, áno.
Počkaj. Hen tam to nebude lepšie? Tuto. No čak tam? Tuto. Dá sa, jak sa dá, tak aj vyššie, tú reťaz vystrelte. No, aby si po nevylizol. Lebo tá reťaz sa zachytí od zeme. Páli. Počkaj. Ale počkaj, čak to by sme mali dať. Aj to by sme mohli. No. Navigujte, keď Tuto. tak odtiaľ, jak vidíte. Ale počkaj, ešte možno vylezeme. No, akože... Presne hladný, ale nielen málo. Ja som tiež hladný. Prečo ma nikto nechytí? Tak vy ste normálne feláci. Dobre si toto. Čo to je? Chlapci, ja zistím. Chytáš? No? No ty pozbring do buď to hilone, buď ti to dá jedo, alebo... Aha, dobre. Tak, ja som GG. Skús ma chytiť? Asi nie. Tak vylet. No ja som otravený. Ja som zjedol jedlo. Počkaj, skúsim si dať... Som dostal. Ja by som to dal. Počkaj. To nepomôže ten... Ja som úplne full. Čo si dal? Ja som si dal otravu. Si zjedol? Celé? Ja som si dal otravu, potom som sa vyhealoval a som full. Choď oco ďalej. Ja som dead. Daj sem ruku. Pozor, ide, počo. Dobre. Je prvý, ja mám No počkaj. Aha, myslíš, a čo ja? Myslíš, že mám koľko staminy? Môžem ísť ja prvý. Ja som teraz čerstvý chalani. Nechcete lekárničku niekto? Netreba nikomu? Počujeme? Počkaj. Sme celkom vysoko. Dá sa tam niekde vyliesť? Kde Pončo? Neviem, Pončo išiel ďalej. Dobre, netlač ma, ty jebli! Ja som na tvojej hlave, prestaň. Prosím, prestaň sa hýbať! Pončo, kde si? Pončo? Kde? Aha. To jak si tam byl? Tu si šiel tajeto? Nie, však sem. Aha. Neviem, ako je tu, popod to nešiel tam. Nie, Pončo! Držím ťa. Počúvaj, dávaj nám moju hlavu, ja ťa odrazím. Haló. No nie, ty ma odrazí to. Ty si jeblý. Neviem, prečo nepoužívame túto mechaniku. Au. A kde máme posledného? No tam? Tu Čo páli. robíš? Tu páli. Však vidím. Poďte ďalej. Tu sa dá. Au. Kurva špinavá a páli. Teraz čo? Tuto. Tu by to chcelo. Čakaj, tuto vyššie? Kde je Mike? Aha. Neviem. Ale mi došla energia. Ja som úplne bez energie, to... Mike, toto není už tam, kde boli včera? Či poď? Ale počkaj, my sme skoro hore. Poď. To kde si skočil? Ale však mne sa nedá ani... No, Viete, čo ťa mohol? kde ste? Hore. Ja vás neviem... Kde ste? Aha? Počí? Tuto skočiť. Aha. Alebo tam niekde musíš skočiť. Na niektorý ten kameň, neviem. Páli. No páli, ale tak. Ale poctivého nie, že? Hej, ale mal by sa niekto, kto má najviac všetkého ponáhľať. Stačí, či ešte? Nie, čo si ty nič nedal? 2 cm si dal. To je v textúre, až to vyskočí. Dávaj. Stačí. Ono by stačilo. To už stačí. Rýchlo, páli. Ale on nejde mu prípad. Ide. Dobre. No, mám tam staminy, že to... prebehnem 5 cm a som bez staminy. A kufre! Jedlo, prosím, jedlo. Čo dáme? Voda. Tam voda? Je tam voda? Ňam. A tu je niečo ešte, nejaký box, tu hore. Ale niečo tam... Aha. Kde hore? Tu. Tu je. No, tak tam to dojebe. Poďme hen tam. Či? Kade musíme ísť? No asi Tu, tade. to je to. Tade to? Tade, ak je... Ale tu asi neprejdeme. Jaj. A tade to? Tam neprejdeme, ale chcem ísť pre tú druhú. Ale... Nie, asi nie. Počkej, Pančo.
No skúste tú truhlu, no. Aha! Však tam není kam skočiť. Aha. Tam není kam. Tam je nikam. Takže naspäť. Aj keby sa sem dostaneme, tak sa to sa nedostaneš ďalej. Vieš? Musíš ísť sem. Cez ten kameň. Tuto? Túto podľa mňa, ne? Ja mám tiež ten dojem, že tady to tu, hore. A možno... Pozri, kde je Mike. Za seba, doľava sa pozri. Aha, tady to, tuto a tuto. Ale čo potom? Odtiaľ. Tam hore už ale možno hej. Možno tam je východ, no. Treba vyskúšať, aj tak ja už za chvíľu som bez jedla, takže... Čakaj, ja pozriem, čo vlastne mám v tom baťohu. Aha, tak ja mám v baťohu len baťoh. Toho môžem zahodiť rovno. Môžeš, nerobí váhu. Ale on vlastne nerobí váhu sám o sebe. Dobre, ja som bez staminy už úplne. Keď mi dal pončo tú vodu, tak... Tak čo som ti mal dať? Tak nie, čo hovorím, že to, čo si mi dal tú vodu, aj to už mi vyprchalo. No! Ty si sa zjebal? Ty si čaptavý. Tak bugovalo, ale... Čaptavý, ideme. Ďakujem. Počkaj! Choď. Ty vole. Počkaj, poď sem. Poď. Ja chodím bez textúry. Počkaj, to má to chytí. A keby tervín... Tam sa dá, hen tam. To na Pončo ide dobre. No tam som Aha, skúšal. to ste čo? Tam som Jebli. nedoletel. Pončo, poď naspäť. Tu poď. Poď naspäť. Pončo. Pozri, on to vystrelil hento. Ale to... Tam by zahodil ešte hardnet. Máme? To som to dal na kokot. No to si dal. Na kokot som to... Do piči. Fuck. Počkaj, idem skúsiť, ja mám najviac. Odchod. No choď. Ach bože. Tak, Rovi. Danko. Ja som zabudol stlačiť túto vec. Dobre, to nedám. Bolo nám... Poď, doprava. Jak sa vrátil? A tak ja to nedám, takže to je jedno. Dáva chlapci. No, dobre, to pončové bolo lepšie. Ale tam, ty chceš ísť, tam nemáš kde ísť. Čak som? Aha, dobrý. Akože sem? Podľa mňa hen tam. Tu. A stade zlezieš po stene sem. A stade Tak že... to som zbytočne vystrelil tým pádom. Úplne. No, vypadávam. Som ani nevedel, že si tam... A kam teraz? By ste ako chceli? Tuto dole sa musíš zliesť a sem. Stenu tam. OK. Môžem to skúsiť. Či mám vás vyťahnuť najprv? Asi, hej. Bič. Dobre, ja už mám staminu na to. Čakaj, ale musíš tak, aby sme sa my tu vedeli pohnúť, lebo my sa tu nemáme ako hýbať. Počkaj. Ja Počkaj. No, pichni to do piči. No, ten Mike je taký debil. Na čo sa tlačíš? No to zjebem! Dúfam, že zjebeš. Ideme. Kúkot normálne, vidíš, že tam je miesto pre jedného a sa tam bude tlačiť. Lebo tu vyhľadnej chápeš, že mi to nevyleze. Ty pičo! Oh. No, tak to bolo veľa teda. Len čak, keď to takto táto skočí, myslíš, že to je doskočím? Musím... Chytaj ma, chytaj. Zaujímavé. Ešte ide Mike, počkajte Majka. Kto potilo ruky, ty kokot. Poď, chytám sa. My už potrebujeme... Nejaké žrádlo už, kurva. Mám tak staminy, že dal by si chatku. To je drop this bangor. Ďakujem. Catch me if you can. Tu by sme potrebovali tú roupu normálne, tu hore vyliesť. Ja som to tak chcel pustiť do piče. Počúvate? Držu! Alebo nemáme to... Hore sem. Otoč sa. Hej, Otoč dajme sa. reťazí. Tuto. Čo to počkaj? No piči. A tam čo odtiaľ? No však počkaj, a pojeme sem? Potom. Kade? A tu, a tu, a tam. A tam. A tu
ideme hore? Neviem. Vysoko nie. Nebudla sa! Nie. Tebe jebe! Máme ju! A poď Sandurkan! Kož na nohu, Oco, máš stream? Asi nemáš stream zapnutý, že? Nemám. Potrebujem to klipnúť, to potrebujem. Horím. Nehor. Poď sa. Choď už! Utekaj. Horíš. Aha. Horíš. Ty ideš zle, Oco. Zoberte Majka! A ešte ja! Horím. No ja skapem. Čo horím, ja tiež? Čo ty kam ideš za tú bedňou? Ja som len čo. No ja to nechcem tu benduť, aspoň jedno by ma dal vám piči teda. Maj piči, to nevylezeš tade. Ale ja už nemám žiadnu staminu. Však ani my? Ani ja. No ale mám taký, že centimeter. Normálne, že fakt... Však to je ten hard Normálne mode. veľkosť... Normálne veľkosť Majkovho voľného. Jasné. O, nie! Ty bolo. Ty máš ešte hento v baťušku. To nás môže klačiť. Počujeme, Andrea sa ten hajk odvesiť? Neviem. Kam sa deje? No, Neviem, ale choďte. Veď tu je malo. choďte dole, však tu sa nemám kam pohnúť. Aha. Dobre. Neviem, no. Dade. No, táto, sme piči. No podľa mňa my sa sem potrebujeme dostať na tento kokot. A potom prejsť na druhú stranu. Tak sem. Tak počkaj, ja to skúsim. Ale tam musíte taký, čo má na tie staminy. Počkaj, ale máme ešte tu reťaz? A tam není čierne na postavenie sa. Počúvaj ma. Dajme to odznova a budeme šetriť To mám všetci. odpojiť? Čo ti jebe? To nejdem od znova, to radšej padnime. Počkaj, tú chainu, to ti Tak ale- zachytí tu, z kobu a niekde. Však ja viem? A keby zachytili Však ale toto, robiš, však nemali sme nič, my nie kokos tu máme, dve ropy, len tak. Však, ale kde to ideme dať? dostaneš to? Sem? Či sem? Či toto vyskačeme, čo to je to? No to by Čo sme mali čo skakať. najvyššie. Ale by som tady bol sem. Tam to horí, tam to horí. Aha. Tak neviem, je to vás. No, neviem, niekde to jebne. Bere to staminu, keď šplháš lano? Minimálne. Lano menej, ale reťaz viac. Aj to asi sem. Tak to ja sa zjebem. No. Chlapci, viete čo vám poviem? Poďte s baťom. Potrebujete niekto mať. Piču. Jaké máme ešte Chlapci. Ja mám jeden medkit. Čo Viete, čo ideš? vám poviem? Tak kokos. Nie! Hop! Dobre. No nerozmýšľajme, alebo nás zabíja. No, poďme niekde. Je to jedno, čo spravíme, nič spravíme. Ty- Odtiaľ to postrel. Alebo Ja tu by som niekde hore. takého toto typu. Nice. Ja som nemal staminu, ja som mal normálne, že milimeter. Aha, to by... tak Mike je taký strajk ja na tom. Ja neprilezem. No nič, ty nevylezeš ani, ty ani nevylezeš. Bye bye. Bolo mi. Mal si dať dnes lekárničku. No počkaj, no a teraz musíš tu tam dvami. Ja to neoznačím. Však. Tak pozri, že či sa to tam dočiahne. Nie, to tam nedá... Áno. Mohlo by? Ukáž? Počkaj, tak ja ťa... Zjebem dole. No, ešte môžeš. Nie, poď čo? Poď naspäť, poď toka. Tak. Ukazuješ. Tak môžem, nemôžem. A nebyli to astenu. Nemôžeš? Ale vyššie nech to dá, veď sme pod tou skalou tam. Daj to úplne to rozviň. No? Počkaj, to ti moc. To je zbytočne veľa, veď nech aj šetri ešte. A podľa, aby ste tam vyliezli, Pončo. No. Tuto, vidíš, aký ten výkus? Hádzem lekárničku, Poďme. dajte. Čo? Skade? To nič, nedohodil. Máš skočiť dole, demen. Ja som že mŕtvý dávno. To ti aj nebere on. No to umер. Easy.
No chlapci, už ste tam, poďte. Poďte. Dajte to aj za nás. Ja chcem vydať to video prvý na CZ.sk. Nie, daj to? A tady? A tady? Môžete aj tady. Kde je Pončo? Tady? Pončo má lepšiu? Pončo má tiež dobrú. Idem Pončovú. No neviem, že či asi by som išiel radšej doľava, ne? Tam budeme horeť. Ale počuj, hen tade. Aha. Tade to by sme vyliezli možno. Neviem. Skôr asi... Nie ti lepšie tieto? Že tu môžeš dohora. A tu to nechce jumpon, alebo? Poď, Tak si bol synu? Kde? Nie! Vieš, kedy choď? Teraz sa otoč sa naopak. A doľava sa pozrie, ten kameň. Však toto Tam, Pončo tam. hovorí. No, tam. Tak choď tady. To vidíme. Nevyprávaj pičoviny, vitaj. A nič nepýta. Oni majú koľko ty vole tých kamerí? Ako pekne trpel. Toto je problém. Práve, že vieš, že majú tam iný jak... Kada tam požerali všetky dobroty, vieš? Piču, ja som bol otravený. To tam požerali. Ja som nič nemal. No, Teraz budeme horeť. Ty si mal pandu preskoč, teraz preskoč. Počkaj. Preskoč toto. hen tam. Ja by som hen tam preskočil No skôr. veď, chcel som ísť vyššie, ale dobre. Ty kokot. Ty si normálne šmauk, originál. Pončo? Tak si ma už mutal. Chyňma! No piče! No. Nemutol som si ťa v temení. To pohode. Ďakujem za peniaze, však ho nechaj. Aha, Jak- svetlo. Jak ďakujem za peniaze? Neviem, však sa mutol, aby mohol Ja povedať. mám 2 peniaze jak moderátor. No, za vami. Bude lepšie. Dále, jak sa pozeráš si, no. A doľava choď. Alebo, jak Pončo, no to je jedno. Ty to máš jednoduchšie si myslím. Kámony, ženy... A teraz? A doľava, ideš, ty si, no. Ideš dobre, za tebou musíš ísť. A kde to je? Tam, jak sa pozeráš, doprava. Piče, ne to tak cicina, Poď kurva. hore, Stoj. poď hore. Poď hore, tade to. A tam vás nebne, tam noha? Čak tam musí byť na spodku ešte. Toto je len kouš. Ale- Kouš. To sa tam rejsí. Hen je v leočkách, kam vy to dáte. Najebne. Let's go! To porad si robíme porad oni a ne to hodí na YouTube. No, A šade. idem si už lahnúť. Si sa zlečia z kože, jak had, nech prežijem noc. Tropik, dúfam, že si tu. My sme tu. Počkaj, poď, Pončo, ideme spolu. Ešte je to ľadové? Čo tam je? A nie, to bude zemne zaslíbená, to je, Záhrada. no, tá rajská záhrada. Počuj, daj ten emote, vieš, čo si sa zjebal tej prvej skoro. Vykúš mne. On toto spravil v prvom kole a sa zjebal úplne dole, ja som myslel, že ma jebne. Dovi. Aj tak som prežil, vidíš to. Easy. Tak, a teraz za 5 eur skoč dole. Pík. No však ale nech to tam nie je Posielaj. aspoň 20. O, kytky. Kytečky. V pohode, Majek, dobre sme ťa poťahali. Mňa? Proste dementi. Klasika. Som tu, toto som musel vidieť. Let's go. Klasika. Prvý Klasika, oh my God. CZ.sk streamery. Hej, chat. Toto tam musíte povedať. Nie. Že by sme tu nevyliezli už. Že si to povedal, to z SK streamer, lebo hen ten nebol zase poťahaný. Jak si poťahaný. No nič, idem do rána strihať. A nie, mám to piči, vydám to zajtra. Pončo, chyba. Dobre. Ty padol. Let's go. Čiže to je koniec? No, môžeme to doinštalovať. Na 3. Však si nevral, že to bolo tak dlho?
Nie. Pravil som, že toto je koniec. Teraz dojde vrtulník a zjebete sa znovu dole. Aj vy od začiatku. Už to prtí. Aj, tu je vrtulník. Sme tu! 10, 9. To musíme zdrhnúť asi, nie? Ty? No pri sám Bohu, to vybuchne! Ja sa nemôžem chytiť! Dobre. Tak tebe jebe. Ja som sa zlákol, že to vybuchne. Tá sopka. Poďte, bratu. Dali sme to. Nie. Ja vypravom! Tebe jebe. No dobre. Nebolo to také ťažké, v pohode. Však vidím, ale ešte jeden nedal. Nekaj guma. Ten nemá u nás niečo nahádať? Tak mohla vás nahnala. Však ale nejaké bobky. Ďakujeme, že ste odohrali našu hru a že ste nám darovali peniaze. Very good veter. Však to sme skoro žiadne oblečenie dostali, to čo je za máničku. Tu členku sme dostali, čo mal oný. Nevaj sa zjebeš. Som povedal. A mne nejde ani prehodiť. What the fuck. To s tým nepočítalo, že to niekto dokončí. Tumor. Teraz sme bugnutí. No dobre. Gratulujem chlapcom, čo to dali, pán streamer by sa mal učiť. Čo? A vedia... Ja som to klačol! To je na teba! Na teba! No dovi. Strašne sú toxickí na teba. Už to mali keď zase poťahaný. No nič, Majkov čest, ste v zlom čete. Makaj, makaj, ty kurva. Tak. Vyzdi! Odíď, to je moje zrkadlo. Ja som to vybojoval. Šťastie! Odíste mi. To piče, jebo. Si taký domotaný sebe. They see me rolling. Čo sa tam stáváš? Ujdi. Mňa budeš mať na plagáte. Na mňa sa pozeraj. To bolo pekné. Dobre.